Pán spolmocnec, aký bude tento rok pre Rómov z pohľadu projektov, ktoré realizuje váš úrad? A dúfam, že to bude úspešný rok. Sme v procese spúšťania takmer každého projektu, čo budeme mať pripravené pre Rómov v nasledujúcich 4 rokoch. Znamená to jednak projekty terénnej sociálnej práce, komunitných centier, ale aj infraštruktúrálne projekty, napríklad projekty svojpomocného a prestupného bývania. Takže dúfam, že to bude rok úspechov, aj čo sa týka projektov. V akej oblasti nájdu Rómovia prácu? No, to závisí od toho, že kde žijú. Vláda pripravila akčné plány pre najmenej rozvinuté regióny. Malo by to pomáhať minimálne v 12, možno že aj vo viacerých okresoch východného a stredného Slovenska. A určite to závisí samozrejme aj od vzdialenostnej úrovni Rómov. Snažíme sa o to, aby čo najviac ľudí v ľadových dolinách našlo nejakú prácu. Aké presne projekty budete spúšťať tento rok? Máme pripravené projekty terénnej sociálnej práce a podporu práce komunitných centier. Sú to projekty, ktoré sú už v poslednej fáze, to znamená, že čakáme na akurát posledné podpisy. Tiež máme pripravený projekt pozemkových úprav. Vieme pomáhať obciam vysporiadať pozemky pod rómskymi osadami. Cez rok, síce to nerobí môj úrad, ale je to dôležité, sa spustí nová fáza projektu Zdravé komunity. To znamená, že vieme podporiť naďalej činnosť zdravotných osvetárov v rómskych komunitách. Ministerstvo školstva, ako aj môj úrad, má projekt na predškolských asistentov, to znamená, že vieme podporiť prácu s rómskymi deťmi aj v školkách. A dokonca sú aj infraštruktúrálne projekty, vieme podporiť výstavbu škôlok, komunitných centier, vieme pripojiť osady k pitnej vode a ako som už spomenul, budú projekty aj na prestupné a svojpomocné bývanie. Aké sú vaše priority na tento rok? Priority sú nemenné. Pre mňa sú 3 také väčšie prioritné oblasti. Jednak je to školstvo. Pre mňa by bolo dôležité, aby sme vedeli pracovať s ministerstvom školstva na tom, aby sme mali čím viac rómskych detí v školkách. Ukazuje sa, že deti, ktoré idú z marginalizovaných komunít z osad do základných škôl bez školky, tak majú oveľa horšie šance uplatniť sa. V niektorých susedných krajinách sa podarilo urobiť veľké výsledky práve v tejto oblasti, napríklad Maďarsko. Bol by som rád, keby sme to vedeli zopakovať aj na Slovensku. Druhá prioritná oblasť je pre mňa stále zamestnanosť, treba vytvoriť pracovné miesta, dúfam, že sa nám to podarí a tiež by som chcel urobiť niečo pre lepšie spolunažívanie Rómov a nerómov na Slovensku. Vidíme, že spoločenské napätie sú veľké, treba pracovať na tom, aby sme to nejak znížili.